Čauky ľudia, vítam vás u ďalšieho vlogu. Ja som teraz stala a mám ostrihané vlasy a ešte aj ofinku mám takto červenú. Nie je to filter. A ja tam vypadám jak dement, lebo nemám ostrihané vlasy. Čo? Nemám rozčesané vlasy, teraz som stala. Je 9:24. Momentálne som doma sama, pretože táto sa v sobotu vrátil z nemocnice, ale dneska išiel na kontrolu naspäť. Takže asi by sa za chvíľku mali vrátiť. A musím povedať ešte jednu pre mňa smutnú novinku, ale pre niektorých majiteľov šťastnú. Pretože Roky a Sena si našli domov. Rokinko vlastne išiel štvrtok, minulý týždeň. Takže včera to bol týždeň, čo išiel. A Senďura, ja ho volám Senďura, lebo ona je Sena. Ja ho volám Baby, no. Lebo vypadá jak malé dieťa. No a tá išla v sobotu, keď vlastne došiel táto. Takže tak. A ja si asi idem spraviť voľaké pitie. Ja viem, čo si idem spraviť. Chy. To je meine fajné. Takže už len nájdem hrnček a idem si to spraviť. A potom sa samozrejme učešem. Potom vypadám jak blázon. S tým opatrne do izby, lebo to rozlejem. Klasický ja. A teraz vlastne natáčam videá menej, pretože ja a Nela, ako Nela si založila vlastný YouTube kanál, tak tam teraz točíme videá, máme pretočené už 3 videá, máme aj scenár na jej video a tu máme scenár na moje video, že jupi a šumí tu šumienka. Takže ja sa idem umyť, robiť si skincare a prezlieť sa. A hlavne očesať, lebo takto takto nemôžem fungovať deň. Idem vám ukázať moju rannú skincare. Ježiš, v tomto vypadám ešte horšie. Ja by som si tu mala troška upratať, celkom je bordel. No, nič moc. Ježiš, to zrkadlo som pred týždňom utierala, už zase ukickané. Opackané. Dobre, takže idem vám ukázať moju rannú skincare, ktorú si tak často zase nerobím. Takže takiaľ sa mi uložila prvá časť vlogu, tak som si nachystala veci a mám tu len 3 veci. Už som sa umila som si zuby a ako prvú vec si dám tento CeraVe krém. Zase žiadna reklama, nič. Ďalej tu máme túto masážnu chladiacu vec na tvár a Nela sa zo mňa smiala, lebo videla ten vlog a za každým, keď to počuje, tak sa smeje, že som v jednom vlogu hovorila, že keď mi to robila Nela, tak by to masírovala do pletia, to bolo príjemné, ale keď si to robím sama, tak to strašne bolí. Ale ja sa na tom ešte teraz nemôžem prestať smiať. Teraz sa najprv idem prezliec a potom si dám poslednú vec, lebo posledná vec je tento balzám, rúž, neviem čo to je, lesk na pery od Essence Metaglow, takže najprv sa prezlečem. Budem doma dneska celý deň, až zajtra ideme na nákupy, ale tu vám to až neskôr, teraz vám poviem, že si idem obliecť. To svetlo je hrozné, takže je toto úplne random, že nie, to nie je s dlhým rukavom, je to s krátkým. Ideme jak dement, ale to je jedno. Som presvedčená, keď som si musela dať úplne iné veci. Som si zistila, že ten crop top je malinký. Keby si idem na to tú mikinu, tak by som tu asi by som zostal len oheň. Že idem si dať ten Metaglow a potom sa očešem. Ježišmaria. Dobre, tak to som to nečakala. Dobre, radšej nie. Takže takto vypadá o mnoho lepšie a ja sa doválkam so mojou stoličkou ku stolíku, aby som si mohla topiť moju šumienku. Vidím, že sú ryby hladné, takže im ideme točať. A vôbec sa tej kamery neboja. Vlastne tam asi strašne veľa, takže večer asi nedostajú. Takže večer nedostanú,
pretože oni dostávajú ráno a večer. Oni by žrali každú minútu. Vždycky, keď si to zožerú, tak by to hneď žrali. Ale toto je pekný záber až na tú zgebnutú kvetinu, ktoré kvetiny. Im tam aj tak musíme kúpiť nové. Tu majú ich domček, ktorý ešte mala prvá ryba a volala sa Nemo, pretože vypadala jak Nemo a dostala som ju pod stromček. To bolo nejaké 4-5 rokov dozadu. Takže trebalo by to troška vymeniť a ešte tam bol stožiarik, oni ho odtrhli. Takže ľudia, ja si teraz troška nabijem tablet a potom si otvoríme v Murder Mystery jeden letný mystery box a už si chcem dokončiť ten event, lebo mne chýba posledná vec, tá palmová zbraň. Ja a Nola sme točili Murder Mystery na jej kanál, ktorý si založila, ale ešte tam nemá videa, pretože tie videá musí niekto zostrihať a ona to strihať nevie. Takže mi ich musí poslať, aby som ich zostrihala, aby som ich poslala a aby si ich vydala na svoj kanál. Ja sa stále pozerám na tieto fotky, čo tu mám vyvesené. Ja vám ich ukazovať nebudem. Ale mám tu pekný z náramkového šopíku. No to je jedno. Ja si idem nabiť tablet a ideme si otvoriť ten mystery box. Ľudia, ideme urobiť tú otváračku Summer Mystery Boxu. Nela mi tu brnká, lebo za pár minút ideme točiť Escape Papa Pizzeria. Takže ešte si Nela napíše scenár. Nela, tešíš sa? No určite, zase táto scenár. Dobre, takže ideme z toho otvoriť. Takže dáme event, dáme Summer Box. Vidíte, ono mi chýbajú už len Turtle a Palms a bože, mne ostane len 59, čo ja potom s tým. No, pre vás to urobím, aj keď že mi zostane jedno. Zas mi padne úplne to, čo mám, že? Jej, tak to nemám. Takže ľudia, keď mi raz v živote padne tá Palms, tak o ňu urobím súťaž. Že tak toto vlak vyzerá. A jupi, máme Turtle. Sa z toho teším. A môžeme ísť písať scéna. Venku ľudia, my sme práve dotočili všetko sveté, už sme všetko točili a už neviem, čo mám točiť. Ale na budúci sa môžete tešiť na ďalší escapík. Nie v tomto vlogu, ale v inom vlogu. A ja teraz si idem spraviť kakao, lebo ja som smedná. Nela išla volať čo točiť a potom mi pošle to Anytron, aby som to zostrihala. Takže ďalšia práca pre mňa. Ľudia, momentálne ideme hrať. Prečo to mám? Ježišmaria, to je strašné na tej hlave. Prečo? Čo? Čo máte? Momentálne ideme s Nelou hrať, točiť Murder Mystery na jej kanál. Takže určite sa môžete tešiť a pozrieť sa na jej kanál. Takže ozvem sa vám, keď dotočíme. Ale tu svieti slnko. Dáme pani, my sme dotočili, všetko sveté sme točili. A nepýtajte sa, prečo mám takto. Ježiš, ešte sa skýne z tých schodov. Dneska brali smeti, takže ideme vyšpricovať smecák. Ten zvonka. A mám tu aj vodu, lebo máme nakúpené ty vole, kebyže má byť mesiac sviatok. Kebyže každý deň má byť veľký sviatok. Takže potom pustíme aj čoklíkov a zajtra ideme nakúpiť veci do školy. Ježiši Kriste. Takže ľudia, je tu moment, na ktorý si všetci čakali. Najprv ideš ty. Tu nebudeš čakať. A ty mi tu štekáš. Teraz ideš... Ty. Dobre, máme pustených. Teraz si s Teuškom idem zakopať loptičku. No donies mi loptičku. Pozor na Benjiho. Teuška, utekaj. Šikua, tá tujka je troška asi vyschnutá. Nevadí, zajtra sa vytrhne. Mami, ty si dobrá teda. No pekne tu vyžieraš trávu, že? Už si ma začul. Všetko tu ožiera. A nie, tie kvety mi nežer. Benny, vidím, že sa ti darí všetko ožierať. Aha, Ajka došla. Čau, Aja. No.
Teraz bude aj vyžierať trávu, aj ona. Pozrite, tretí došiel, táto sa tu drhne. Ako posledný krát ti to kopnem. Pekne sa s ním hráš. Bože. On není sprostý. Striehni, neboj sa, akože to ideš kopnúť a kopni to na tú stranu, jak... Trošku dones. A za seba to kopni. On vedel, kde to ideš kopnúť, že? Ňoj. Neoklameš ho tak jednoducho. Takže ľudia, toto je všetko z dnešného vlogu. Majte sa pekne a vidíme sa zajtra. Ahoj.